máme čas chvíľu, tak ste pripravení? Hej. Dobre, tak raz, dva, tri. No dobrá, kto začne? Ja. No moja obľúbená kozmetika je Derkos, keďže viete, že som mal problém s lupinami. To fakt? Mal si? Keď som nosil čierne trička, tak si sa ma pýtali, či vonku sneží, aj keď bol august. No a ostávam mu verný a budem ho aj doplňať. No, za mňa je A teraz ja, keďže ja som mal to isté, čo ty len na ksichte, tak za mňa je to Lipikár od La Roche-Posay. Myslíš La Roche-Posay? Kajam sa. Bye bye, atopický exémik. Go boy! No a za mňa je to tento klasický hydratačný krém od CeraVe. Čo? Ale ne, však srandujeme, ne? S Julom sme ti kúpili aj do zásoby. Ne, to fakt? Ja vám ďakujem. Ďalší zápas! Poď, nabíjam!